kurva s tým telefónom. Čo sa ti pokazil telefón? Hreš mi do videa. Ťačku, tyčinku. To je oné. Aj no. Hej, oznový cukor. Nebudete Ne, ne, Daj, nejedem. Ideš. ja už som zdala 10. Musím tie kopce vybehnúť. Ešte by sme mali zažúvať trošku. Ja kurva, to je nádhera. Poďme páni. Asi také kolečko, že čo tu je. Tak nejde mi to zapnúť. No chlapci už nám idú mrať na hlavu. Ale na aké idú tam? Tam, dobre. Pozrieš. Takto. Aj odtiaľ, aj moment. Dobre, ty sa postav, jak chceš. Ja si to... Nechod dozadu, preboha. Dobre. Keď tam chceš mať aj vrchol, tak to musím takto.